Spájanie dokladov v programe Presto. V prípade, že potrebujete spojiť dva doklady do jedného súhrnného, postupujete následovne. Stlačíme tlačidlo stoly. Účty, ktoré chcete spájať, musia byť na jednom stole. V našom prípade tomu tak nie je, preto najskôr vyberieme menu Presunúť doklad. Vyberieme stôl, kde je účet, ktorý chceme presunúť. Zobrazí sa nám náhľad dokladu. Stlačíme tlačidlo OK a presunieme ho na stôl, kde máme účet, s ktorým chceme doklad spájať. Následne vyberieme menu Spojiť doklady. Vyberieme stôl, na ktorom máme doklady pripravené na spojenie. Zobrazí sa nám okno, kde vidíme názvy účtov, položky pôvodného aj novovznikajúceho dokladu. Označíme si doklady, ktoré chceme navzájom spojiť. A na pravej strane môžeme vidieť novovzniknutý doklad, na ktorom sú všetky položky z obidvoch účtov. Pokiaľ máme doklad takto spojený, môžeme ho buď vyúčtovať pomocou tlačidla platba, alebo uložiť na stôl pomocou tlačidla OK.